Ak máš v tele priveľa cukru, tvoje telo ti to kurva kričí, len ty ho nepočuješ. Ignoruj to a pomaly ťa to rozoberie zvnútra. Prvé znamenie. Zobúdzaš sa o 3 ráno. Nie preto, že ťa osud nenávidí, ale preto, že nervy ti horia z prebytočného cukru v krvi. Druhé. Stále piješ a stále močáš. To nie je smäd, to sú tvoje obličky, čo plačú o pomoc. Tretie znamenie. Neovládateľná chuť na sladké, chlieb, ryžu. Tvoje telo je závislé jak fekák na dávke, lebo inzulín už nevládze spracovať ten skurvený cukor. Štvrté. Svrbíš sa bez dôvodu, lebo vysoký cukor ti páli malé cievky pod kožou. A piate. Bolesti tela, ktoré sa ťa držia ako ex, čo nevie odísť. Nervy ti zdochýnajú a končatiny ťa ťahajú k zemi. Ak chceš vyčistiť krv, znížiť cukor a nenechať to svinstvo zničiť ti zdravie, sleduj ma, ukážem ti staré metódy, ktoré postavia tvoje telo späť do rovnováhy, skôr než ťa ten cukor pošle do riti.